slovo. Na písmeno L 18, na B sme vymysleli 27, na J 10, na T 28 a na A 17. Najlepšie bolo už písmeno T 28 a získali sme 3 body. A bola to remíza. Marek na to našom. Mali sme remízu s Marekom na našom. Ale ja som písala, aby bolo lepšie. Ani fakt, tak som to napísala. Tomáš! Práve sa nám stane Varna. Katka nie je zrovna nadšená, neviem prečo. O, Marka, sexy. Jasné, Katka a to. Dneska idem sestre kúpiť darček. Geniálny príbeh o tom, že jak skoro Lindin otec spakoval auto. Že ona to musela mať dosť nebo. Hej, Fedoriko. Postavte. Ty čo robíš zase? No, idem sestre kúpiť darček aj so Skypou. No, určite. Daj to tam. Ale áno. Daj to Ideme do tam. aviónu. Páva zvyšok balóna. Kde to je? Našli sme zvyšok balóna v druhom balóne. Znova napúšťame a znova budeme robiť nové veci. Exkluzívne. Ideme do aviónu. Za chvíľu. Za Soniu schnou kalhoty. Áno, pretože ma táto Scarlett poliala. Presne tu na. A tu na tričko. To bylo omylem. Ako mi to zase praskne, tak ma jebne. Prosím, vydrž to. Tak, stačí. Výborne. No, to je šikovka. Scarlettka. Je. No. Chcem sestre kúpiť okuliare, ale aj tak si ich skúšame my. Počkaj. Kde to je? Podrž mi moje. Počkaj, že musím to sem dať. A ešte jedný si skúsim, počkaj. Kde boli? No to som zvedavá, ako budeš vyzerať. Hrozne. V pohode. Podrž mi tie moje a ja si skúsim tie, čo idem kúpiť Ivanke. To bude vyzerať hrozne. Tebe sa mŕte hodia. Sonia, ale kúp si ich. Ja ich dám sestre na narovky. Sú mi dobré, takže budú dobré aj jej. Majú tam ešte jednu. A skúsiš tieto? Ja, kúkaj, tu máš na výber modré a takéto sú dva. Skúsim teraz. Tvoje mŕte sa ti hodia. Ale mŕte sa ti hodia. Jak to je dobre, to nechceš? Náš nákup. Red Bull, Milka. Čo je toto? Gaia. Milky Way Amel. Kinder Pingui a Winter Fresh. Nebudeš mať pamäť v tom videu. Ale budem. Nebudeš. Teraz sa napijeme, nažereme a budeme hyperaktívne. Tak. Mňam.